už a dneska je tu so mňou Hači. Čaute. A my si zahrajeme dneska aj Christmas Quest na servere Survival Games, lebo minulý diel sme to natáčali, ale ten koniec som pokazil. Dneska by sa to už stať nemalo a ani sa to nestane. A už začína minihra za 10 sekúnd. My sme natáčali pred chvíľou na serveri Play Islands, no lebo aj keď som to natáčal ja sám, aj keď som to natáčal s Hačím, tak to mal veľký úspech. Tak sme to chceli natočiť, ale tak natočíme to niekedy inokedy, aj keď sme vyhrali, ale tak aj tak nám nemôžete veriť, lebo nevideli ste to, ale vyhrali sme, no, ale tak nevadí. No, takže chceli sme povedať, no my sme vlastne docela dosť hovorili o tým Islands, že ako tak, vlastne Island sa to číta, prečo vlastne si hovorím stále Island. Máš kit? Áno, mám. No, dobre, ja mám bobra. Takže, asi chcel som to prestrihávať, ale tak, no dobre, budem to prestrihávať, nakoniec to nebudem prestrihávať, dám si najlepšie okamžiky. No, a my ideme teda dávať darčeky. Ja už idem tu pomôcť nášmu s nejakým zombíkom, Inak okej. mám ešte docela iný resource pack a strašne sa mi páči táto obloha, to je proste pekná. Je tam ten batmanský znak. Páči teda, no dobre, takže, no. Takže iba to som chcel povedať, odtiaľ strich. OK ľudia, prvú wavku sme splnili, no a teda ešte nesplnili, ale máme zatiaľ present 20, takže to znamená, že sme prvú wavku splnili a ide druhá a ja som zabudol si darček. Ja som našiel kempiace miesto na jednom dome. Skej môžeš toto, ale to nebudem robiť, lebo to by nebolo veľmi. On je tu nám kúpil spýtku. Inak dneska, čo to natáčame, tak je Silvester, takže asi vy to určite kúkate neskôr po Silvestri, ale tak... Šťastný nový rok. Áno, majte veľa úspechov nového roka. Necháči, predstav si, že ja za 2 dní, vlastne iba zajtra už budem starší od teba. No, však starší si stále odo mňa. No to je pravda tiež. Ježiš, ja mám jedno srdiečko. Ježiši, no bože, taký bol 3 mesiace nejaké tam. Idem pomôcť nášmu. Ja mám jedno srdiečko. Kde si? Ale to zvládam, ja som pri tom Iron Golemovi. Ja si to nechávam. Nejaký optikus. Počkaj, ja tam tiež niečo kúpim. Počkaj, čo je toto? Podľa mňa sa preklikol a chcel dať Optimus. Tak ja som nám kúpil regen. Robí si srandu, že ja nemám darček. Počkaj, my sme to prehrali o jeden darček. Ne. My sme to predtým o jeden jediný. Aha, no ľudia, tak my sme trošku prehrali. Aj bol jeden darček, ty vole, to fakt kusok. Musíme ísť spolu, kde si vôbec zasa? Vidím ťa, zober si darček. A ideme, poďme dozadu na hory. Poďme tu. Ja idem. Tak straničku dávam si a ideme. Ja nedávam si straničku. To je prvé. Na čo máš tú special schopnosť zapáliť? Jaj. Ne, ja môžem odhodovať. Jaj, tak ty si nedal toho. Ja som si myslel, že si dal maga. Máš zrobenú cestičku, poď. Dobre, a zdravíme. Ježiši. Hej to. Dobre. Bojujeme. Zachránim našho. Dobre, poďme preč. Dobre mi. Fú, toto bolo dobré. To nemôžeme dať, ja som teraz dal 2, tak to sa nedá. To sa nedá, pokiaľ ti tu bude celý tým fightiť. Takže ďalšia, nevadí. No vlastne vadí, no. Nevadí. Čo sa hovorím, vadí, to nevadí. Aspoň niekto. A inak môžeš nám aj ty nakupovať veci, keď chceš, takže tak. Ja vlastne neviem, to je pravda, no. Tak ja na Ja idem tu... Ja idem tu dávať dáčeky do blízkych domov, lebo tu na to nikto fakt, že nikto nedáva, takže tak. Ja som kúpil straničku level 2. Aha, ja som kúpil pred chvíľou, raz som kúpil ten regen a potom resist. Tak. No, lebo je to fakt iba pobehujú. No, máme teraz tak... Moc sme ich prechválili, už nemáme taký dobrý tým. A tak Kubo TV, ten sa podľa mňa moc nemá. A vidíš, Čači, čau. Čau.
A ja to na to nanosím do blízkych domčekov darčeky, lebo tu na to nikto nerobí, takže tak. Teraz sú na to asi takí 3 alebo 4, ktorí to robia. Takže je to dosť blbé, ako fakt. Tak sa musíme snažiť, že iba zo pár darčekov, mám na to ešte minútu, to dáme. Inak potom neviem, na čo je tu celý taký veľký tým, keď to vedia dať aj 4 alebo koľko nosíme darčeky. Ja teraz zabíjam zombíkov trošku. Čas nie moc dobré. A či by som mali... No ja idem pre darčeky, kašlem na ne. Nie, ja rozdávam darčeky. Ja. Aby sme to vyhrali, tak nič neostáva, ale tak nestihneme. Ja nemám darček, ja som blbec, bol pri tom, že som si zobral darček, ale som si nezobral darček, ja som išiel na druhú koniec mapy bez neho. Toto je jedno, už to nedáme. Toho bossa nedáme. Nemám pri ňom stojí a nedávam darček. To bude ťažké dať toho bossa, ako fakt. Už máme ďalšiu, hej. No dobre, takže ani to už nedali. Ja musím sa snažiť, aj keď my sa snažíme, ale ostatní sa nesnažia, takže... Počkaj, sa resetujú. Ideme. Dobre, už som prvému dal, hej. A ja. Nemôže... Ty si kúpil? Nemôžeš kúpiť spítku? Ja som kúpil pred chvíľou strenčku. Ja kúpim spítku. Aha, nemôžem. Ja nosím už darčeky. 10, to by sme mali dať. Áno, tak máme tých mobov. No hej, ale to však naši tu iba fajtia, takže to bude ľahké. Oni nás budú musieť asi kryť, takže tak. Nás budú snať kryť. Ja mám stále ešte tú straničku pripravenú, ja som ešte neviem. Ty vole, tak ten zombie mi dal inú ránu. Ja som zatiaľ za tebou. No čau. Poďme spolu. Máš darček? Hej, mám. Ešte si to pre istotu raz kontrolujem. Ideme? Kde ideme? Poď za mňou. Idem. Ty choď, ja idem k tomuto, alebo ja idem tam do tuto a ty choď tuto. K tomuto domčeku ja idem sem. OK, kde je tu vchod, sakríš? Tu je. Poďme, už iba 3. 3, to musíme dať. To dáme. To spítka máš, ty vieš, nemáme. Ja mám spitku, ty nemáš spitku. Ja nemám, no. Ale ja môžem To kúpiť. si minul. Ja si môžem kúpiť, no. Už mám. Práve som dal ďalší darček, už iba 2. Počkaj, mám darček asi, ja dúfam, že áno. Ja ideme len tam. Drž mi palce, nech to prežijeme. Posledný darček. Ja ho budem mať, ja ho dám. Jo, Ja ho dám. ja som ho dal. Ne, ja som bol skôr. Nie, ja som ho dal. On to teraz toho dal. Naši traja sa tu vrhli po jednom zombíkovi. To Tak, som idem. to nesom ja. Ideme do nich. A ja tu zase fajtím s ďalšími. Dobrý darček. Jeden dole. Bez hitu, ty vole. No teraz má jeden hitol. Ja idem úplne tam dozadu. Ja som niekde vzadu a ja tu s nimi fajtím. Už iba z jedného mám. Jej. Konečne sme niečo splnili. Dobre, trošku som tu vyfajtil zombíkov. V6. To je boss, ne? Nie, ešte, myslím. Ešte nie. Ja mám inak stále to resistance aj straničku. Nedám ešte regen, kúpim. Dobre, kúpil som ešte regen a ešte niečo kúpim. Čo stojí 20? Nič nestojí 20. Ja počkám, daj si darček a poďme spolu. Dobre, ja mám darček. Tak poď. Počkej, však tu na to dáme hneď do prvých týchto domčekov. Tu sú hneď na začiatku. No tak ja idem sa túto. Kde má vstup? Aha, tu. Diana. Niekto kúpil resistance. Ja ho stále mám na 40 sekúnd. Ja len bol pri bossovi. Počkej, ja kúpim ešte straničku. Tak. Hači. Tak ja hrám predtým, vieš, ja nakupujem. Ja moc ne, ja mám 30 gemov. Ja som kúpil straničku za 20 sekúnd. To niečo kúp ešte. Za 30 môžeš kúpiť hoci čo jednotkové. Na to zabije. Ty vole. Typek mi pomohol, díky. Dávam 9. darček. Posledný.
To prečo máte s rukou? Prečo po ňom máte s rukou? Nemáte po ňom s rukou. Posledný darček. 20 sekúnd, to dám. To dám. Mám to. Je teraz boss, že? Je boss. Ja vidím, kde je plno zombíkov, ja tam hodím toto. To čo je? Tu je milión mojštier v jednom zo zadných tomčekov, aj pavúk. Ja mám problém. Kde? Neviem, kde to je. Vidím ťa! Čo? Aha, OK, som sa tam udržal. Ja som ťa videl. Toto bude ťažké, hrozne Bum, ťažké. bum, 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 bum. Jo. Musíme sa stiahnuť niekde na bok. Od tých skeletov zdrhneme preč. Bežím tam. Poď preč. Ale to, ja si dám hneď, ja si dám toto. Straničku. Mne niečo hituje. Tam to hituje. Dal som si všetko. Kde je ten boss? Tam je, tu Vidím je. ho. Nemám dal TNTčko. Mňa zabijú. Som mŕtvy, ty vole. Ani som sa nepohol. Na 2 rany ma dali. A mňa asi dali. Ja som tam hodil TNTčko a som tam pomedzi neho vbehol. No, tak to viac po mne. A ja sa obetujem asi. Ja ťa tam vidím, ja ťa pozerám. Ja Za tebou je milión zombíkov. Nevadí. Kostľúcov. Tak je to na... Ale škoda, že nemôžeš ísť dozadu, tam to hitovalo. No tak ale tak ešte bolo také. No hej, ale tak bolo by to ľahšie trošku. Toto je hrozne ťažké, pokiaľ máš blby, ty ma ti nič nekupujú. No, OK. Tak asi všetko, no. Tak ešte počkáme, že ak dopadnú, Ja som sa odpojil. to poviem. No, tak nevidie to nejak nádejne. No dobre, ide. Ak sa vám toto video páčilo, tak hoďte like. Neviem, či my to natáčame asi pol hodinu, neviem, koľko presne natáčame to. Ale určite to nejak skrátim. Majte sa pekne, pekný zvyšok dňa, šťastný nový rok ešte raz a no, už umieral jeden, no. A Čaute. ahoj. Čaute, čau.